zrazu kľud, bolo svetlo a bol raj. Bola skala, bola lava, bolo nebo, bol kraj. Bola baktéria, bolo zviera, bol chrám. Bol človek, moja mama a môj otec, a som ja. Ako silou vzniklo telo, v ktorom žijem, v ktorom sa učím, čo zažijem, použijem. Niekde vyššie v dimenzii, kam to potrebujem. Ten, kto nás sem poslal učiť sa, vedel, že nie zlo, ale dobro je to, ktoré nás posúva vpred. Bol to náš stvoriteľ, on povedal, leč. V tele naučíš sa prijať prehry a aj výhry. Ak chceš uspieť, tak musíš byť hlavne rýchly. To fantázia, zmyslová anarchia. Otvoriť sebe priestor, slovo harmonia. Povedz, čo je krajšie, ako nehať sa viesť. Ale sebou samým a pomaly dotknúť sa hviezd. Všetko to krásne tu naokolo. Predstav si, že o 100 rokov by to tu nebolo. Už by si neprišiel domov a to prešlo pár rokov. Nechcem byť neprorokom, ale to vidieť okom. Všetko to krásne tu naokolo. Predstav si, že o 100 rokov by to tu nebolo. Už by si neprišiel domov a to prešlo pár rokov. Nechcem byť neprorokom, ale to vidieť okom. A ja sa pýtam, kde je zem, ktorá bola vtedy. Kde je ten ľud, ktorý vedel oslaviť tie vedy. A kde je duchovná sila, kde je tá harmonia. Kde je to, čo potrebuje naša generácia. Sia. Všetko to